Sim. Ako myslíš, čo si robila? Takže čau ľudia, akurát som sal, takže Dado je hore, pozrite, kde je Dado, tu je Dado aj s mojou ženou. Ideme od dnes Dada k svokre a my ideme vyraziť. Ráno zatiaľ 68 kg, takže 1,2 kg hore, od najľahšej váhy. 73 páš, čo je viacej o centimeter, ako som mal včera. Včera bola najlepšia forma zatiaľ podľa mňa, takže neviem, uvidíme, zatiaľ nepijem. Uvidím, ak to bude vypadať, keď tak, tak budem piť a budem normálne jesť ako aj včera, kašlem na to. Včera som jedol, pil a vyzeralo to fakt super, žil na to, no paráda. Takže uvidíme. 68, 73 pás, no vyzerá to, ak vyzerá, hodím vám tu niečo, proste ako to vyzeralo ráno. A uvidíme, no zatiaľ nejdem jesť nič, lebo 73 pás, takže uvidíme, či to zleze alebo nie. Či som to náhodou neprecukril, lebo 2 dní som dal 500 sacharidov za sebou. Takže som na to zvedavý. My ideme od dnes Dada a vyrážame. Ahoj zatiaľ. Sa. Nebudeme v tuto chvíli úplně nejlépe, protože máme 9-člené semifinále kategorie fyzik muži do 180 cm. Fyzik muži do 180 cm. Startovní číslo 1. Jaroslav Samko, Fitlife Obravka. Adam Silverník, Extreme Fit Club, startovní číslo 6.
18. Martin Horák, víťaz 30. Volnohorzovku z Mostu. 32. Patrik Procházka, X-Fitness Spartan Gym Praha. 45. Libor Chvil, Target Team. Z Target Teamu přijel i Oliver Hudec se startovým číslem 47. Rovných 50, Vít Oravec, Fitness 30 Most. 76, Pavel Štika, MD Fitness Balonštán. A na závěr za Avalon Fitness David Fischer a jeho startovým číslo 97. Děkuji pánové čelem za. A nyní poprosím závodníky se startovním číslem 11, 6, 18, 32, 45. Předstupte si dopředu. Děkuji. Pánové pravo bok. Pítnička také. Pravou bok. 18. Pravou bok. Pravou bok čelem k rozločím. Děkuji pánové, můžete se vrátit na svá původní místa a poprosím závodníky, kteří nepozovali, pánové, předstupte si dopředu. Pravou bok. Pravou bok. Pravou bok. Pravou bok čelem k rozočím. Děkuji pánové, můžete se vrátit na svá původní místa. A k prvnímu vyvolávání poprosím závodníky se startovními čísly 18, 32, 45 a 76. Pánové, pravou bok. Pravou bok, zády k rozočím. Pravou bok. Pravou bok čelem k rozočím. Poprosím závodníky, kteří z ní pózovali, stoupněte si pro vás na pravou stranu pódia a poprosím závodníky, kteří nepozovali, pánové, předstupte si všichni dopředu. Pánové, pravou bok. Pravou bok. Pravou bok.
vpravo pod čelem k rozhodčím. Děkuji, pánové, udělejte prosím tři kroky doleva, vy, co jste nyní pozovali. A poprosím závodníky z druhé řady, aby si přestoupili dopředu. Budete všichni stát v jedné řadě. Děkuji, pánové, nyní se můžete rozloučit s diváky a odvolím do zákulisí. Ľudia, čau. Zmrzka, ideme na knedlíky. Ale tuto to ako žije, pozrite koľko ľudí. Akože tam pri súťaži nikto a v centru milión ľudí, ale je to tu pekné docela. V takom kopčeku to je, docela sa to dá. Pekné tu je. Kutná hora, no. Krásne. Čau ľudia, takže knedlíky po 4 mesiacoch, no 4 mesiacoch, asi viac, to bol aj rok, čo som nejedol knedlíky, takže, ale musím povedať, že chuťovo dobre. Uvažená si tu zajedná, môže byť, takže idem na to a čaute zatiaľ. Čávez ľudia, takže už sme doma, nedákých pol 8, 8 hodín. Napapaný ako blázen, napapaný, žilnatý ty vole, ale určite aj zavodnený, jak blázen, takže tak. Tak, dnešný deň ako prebehol, poviem vám, ako sa to všetko udialo, hoci som to tam komentoval, ale nemal som toľko času ako teraz, keď už som doma. Takže v prvom rade, ľudia, všetkým vám ďakujem, že mi fandíte, že som pre vás motivácia, že som pre váš vzor a proste ste super, vážim si to fakt, fakt, v srdiečku si to vážim, takže díky moc pre všetkých. Tak, včera som mal najlepšiu formu môjho života. Proste včera, kto ma sleduje na Instagrame Jaroslav Samko 871, tak videl, že v príbehu som dával, ak si vyberám tie šortky, ktoré som ani nepoužil, lebo pozrite, mám tie zelené, čo som mal aj predtým, lebo hneď sa ma pýtali, keď som bol na štartovacom, proste keď ma zapisovali, že či idem v tých šortkách súťaži, tak som si dal radšej tieto, lebo tieto mali takéto všetci. Ale včera som mal životnú formu. Bol som veľký, žilnatý, vysekaný, hej, v úvodzovkách veľký. Proste životná forma. Dneska, a to som pil, cukroval som, ja ukážem vám video, predtým, čo ste videli, tak tam, čo som jedol, ste videli. Lososa som jedol, rýžu, zemiaky, rýžovú kašu, samé proste kvalitné veci. 500 gramov sacharidov, 5000 kalórií, 2 dní za sebou. Fakt, forma bola, bolo to plné, ty vole, žilnaté, no paráda. Čo sa stalo, hej, zase vám poviem, zase Jaro proste, ako každý, proste hovoria, že proste, keď ideš deň súťaže, tak by si nemal od rána piť. Niekto odstavuje vodu už predtým jeden deň, o 5, niekto 3 dní odstavuje vodu, hej. Ja som proste odstavil vodu asi okolo 9. večer, som už nepil o 8. a až do 2. dňa. Za mňa je to blbosť, mne to nesedí. Možná nejakým závodníkom to sedí, ale mne to nesedí. Lebo potom som nedal prvé jedlo dňa, lebo sme museli odniesť dada k svokre. Takže som si dal až tam, dal som si rácio chlebíky asi 8 a jeden banánik. Myslel som, že ideme na pódiu až o 4. Lenže išiel som si nabrať vodu do nakopávačak a ten jeden kamarát fyzik, mimochodom gratulujem mu, bol druhý, tak mi vraví, že fakt dobrý chalan, pozitívny, takže super.
tak mi vraví, za 15 minút ideme, Jaro, tak daj nakopávač a chod sa napumpovať. A ja iba v sebe jedno jedlo, bol som prázdny proste, brušáky slabé boli, lebo ja keď som prázdny, ja nemám až takú dobrú genetiku na to brucho, čiže tým pádom, keď som prázdny, mne nenatiahne proste to brucho, nevyplní a ja to brucho ako keby som stratil potom. Takže už darmo som dal nakopávač, ani som sa nevedel napumpovať, išli sme na pódiu, ale to sa nevyhováram, chlapci boli fakt dobrí, fakt super, bolo nás v kategórii vlastne, celkový sme boli 19, lenže bolo to rozdelené, väčšinou to býva do troch kategórií, do 174, 178 a nad 178. No a oni urobili dva kategórie, dali do 180 cm a nad 180. Takže ja som bol do 180 cm aj s týma vyššími chalanmi tam. Takže proste to mi až tak nesedí, viete ako. No to je ako keby, že ideš kulturistiku príklad 70 a išiel by si aj z 80-90 kg. No. Dajme tomu, hej. Ale nevadí. Chalani boli fakt dobrí, klobúk dole, akože fakt paráda, gratulujem všetkým. K formám a tak. Takže ja som sa nestihol ani napumpovať poriadne a už som musel ísť na stage. Hej. Ale i tak ja som proste vidím teraz, ak som išiel toho fyzika, že ten fyzik mi nesedí ani tie pózy, ani furt ten úsmev priblblí tam, ja neviem. Mne to vôbec niekomu to možná sedí, nevravím, určite proste má dobrú genetiku na brucho a tak. A proste ten prejav taký mu sedí, ale mne osobne to nesedí. Takže rozhodol som sa, že proste už nikdy nepôjdem fyzika a že furt pôjdem buď kulturistiku, alebo klasickú kulturistiku, alebo klasik fyzik. Budúci rok budem točiť videjka, ako budem v objeme, v diete a ako prídem na rok lepší o 100% v kulturistike. Či už do 70 alebo do 75 uvidíme. Podľa toho, koľko bude vážiť, ale myslím si, že váha bude asi skoro stejná, len tie kvalita svalstva bude iná proste. Takže to som si uvedomil na týchto závodoch, ako som skončil teraz. Nebol som v top 6. No a dneska, ak robím toto video, tak neviem. 7, 8, 9, neviem. Bolo nás 9 asi, alebo 10 teraz, neviem. Takže buď som bol od 6 hore, takže neviem vôbec. A výsledky budú, ale ešte tam nie sú, tak ja by som vám to povedal, ale točím to video teraz, takže ich neviem, ale tak to je jedno proste. Proste v top 6 som nebol, tak nevadí. Nevadí, ďalšia skúsenosť, forma si myslím, že sa zlepšila. Dneska to nebola životná forma bola včera, ale už viem, že proste ja na závody musím piť a jesť normálne. Že ja nebudem nič robiť, nejaké odvodňovanie ani nič. Že proste musíš prísť na závody aspoň ja. Mne to sedí osobne, keď normálne pijem a normálne jem kvalitné jedlá, ako losos, kuracie prsia, rýžu, zemiaky a tak ďalej. To mi sedí najviac. Takže to som aspoň si odskúšal a videl, po včerajšku, lebo včera to vyzeralo fakt super. Inak ráno, ty vole, no ráno sme odnesli Dada a ja som si myslel, že Kutná Hora je taký 120 km, nepozrel som už dávno navigáciu a hodím to tam a bolo, že 7.20 alebo 7.30 a že 160 km, že 2 hodiny. Tak ja nerád chodím pozde, ja si idem tak na pohodu, že som tam o 9.00 a medzi 9.00 a 11.00 je zapisovanie, tak som musel ísť ako debel na seatíku. 150, 160, ty vole. Dúfam, že ma tak ešte nenamerali, ale stihol som to, zapísal som sa. Takže keď som sa už zapísal, stres mi opadol, lebo ja som taký stresman. Potom som si vyťahol číslo, ukážem vám aké. Pozri, ale žili, ty vole. Pozri, kde žili. Žili ako blázen. Číslo 1 som si vyťahol. A tá rozhodkyňa vraví, že super, že číslo 1, paráda. Pozrite žili. Ty kokso. Vraví, že jednotka, paráda, super.
To áno, lenže keď máš jednotku, tak musíš ísť ako prvý na stage, lebo vždycky sa berú najmenšieho čísla. Čiže ja som musel ako prvý najväčší stresmen, ale dobre, v pohode. Ešte, že nebolo to tak, že si musel urobiť nejakú zostavu a tak. Takže nás len priviedli tam a hotovo, a sme pozovali vedľa seba. Takže tak, no súťaž prebehla rýchle docela, v pohode. A ani som to už nedokúkal, lebo sme išli preč, lebo Dado bol u svokry a moja mladá proste za Dada je hotová, tak sme museli hneď leteť. Dal som si tam 3 zmrzky, knedlíky som si dal, ale neboli veľmi dobré popravde v tej Kutnej Hore. Videli ste to predtým, že ak to vypadalo, nič moc akože. A dal som si Monstra, no a teraz si dávam také hrozno jahody a vôbec nemám chuť akože na to. Proste ja sa teším na svoje jedlo, vajíčka, meso, anglická sladinka, proste keď ideš celoročne, proste zdravo a dá si raz za čas niečo nezdravé, máš na to chuť, dá si to a potom zase pol roka vôbec na to nemáš chuť. Takže je to tak. Takže od zajtra normálne ideme. Teraz si dám týždeň, dva taký, že 3-4 tréningy do týždňa, len v úvodzovkách, také oddychové. Taký oddychové 2 týždne si dám a potom začínam už normálny plán, normálne si urobím rozpis a pôjdem proste zlepšovať sa. Ale už nechcem ísť cez 70 kg. Chcem byť radšej vždy kvalitnejší a pomalinky skvalitňovať tie svaly. Lebo za mňa už nenaberem nejaké veľa svaly proste. U naturála proste si na tej istej váhe, ale tie svaly skvalitňuješ, aby vyzerali kvalitnejší. Tým pádom vyzerajú aj väčší. Máš 3D efekt. Aspoň môj názor. To je. Takže to je v pláne. Budem pre vás točiť videjka, takže teste sa v objeme, ako budem naberať, ako si držať štíhlosť postavy a všetko okolo toho. Takže budú nabité videjka, bude jedlo, celý deň so mňou, budeme točiť tréningy s vlastnou váhou a tak ďalej. Takže máte sa na čo tešiť. Takže ľudia, kto nemá odber a like, šupni mi odber a like. Instagram Jaroslav Samko 871 a trojmesačná spolupráca s Jarom Píš. A vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte pekne ľudia, držte sa a ste super, vážim si váš fakt. Čaute ľudia, I love you fitness. Ahoj.